Ja musím skonštatovať, že z našej strany to bol ďalší ukazený zápas. Na pamäť neklame, tak boli to vlastne všetky zápasy play-off, okrem zápasu v Detve. Dobrý začiatok, šanci kopec, dnes aj góly dokonca. No, potom, neviem, či z obavy, alebo z čoho prídu chyby, vylúčenia. Rozprávame si o určitých veciach stále dookola. No, niektorí naši hráči sú nepoučiteľní. Žiaľ. Ťažko je v tejto situácii niečo vymýšľať. Musíme to zase prebrať. A ja verím, že sa to otočí, hoci to je veľmi ťažké. Nezačali sme dobre toto stretnutie, hrali sme nekoncentrovane, málo dôrazne. Vrcholom bola naša presilová hra o dvoch hráčov, kedy sme boli úplne nemožní, ale od toho momentu ako keby nás to nakoplo, čo je paradoxom, a začali sme hrať, začali sme dohrávať súboje, začali sme byť aktívnejší smerom na superovú bránu, aj čo sa týka streľby a dôrazu pred bránou. V tretej tretine fakt mužstvo ukázalo charakter, dokázalo sa vrátiť do zápasu 2 gólmi. A v nastavenom čase to už je aj o takom šťastíčku a toho sme mali my viac a za tých 30 minút plus to nastavenie sme si zaslúžili tie 2 body.